Hokej je viac než len šport. Je to vášeň, obeta a sny, ktoré nás ženú vpred. Toto je Filip, mladý talentovaný brankár, ktorý sníva o veľkých víťazstvách. Jeho cesta je však len na začiatku. Volám sa Filip Cmarko. Som 12-ročný hokejový brankár a hokej je môj život. Nedávno som reprezentoval svoj tým na prestížnom turnaji vo Chicagu, kde sme získali 3. miesto medzi 16 tímami na elitnej trojáčkovej úrovni. Teraz mám pred sebou ďalšiu výzvu. Turnaj v Quebecu je to moja šanca ukázať svoje schopnosti na medzinárodnej úrovni a posunúť sa tak na ďalšiu úroveň. Účasť na turnaji v Quebecu je však finančne náročná a náklady na hráča, rodiča a réžiu presahujú 7 000 eur. Doteraz všetky podobné turnaje a ostatné náklady financovala moja rodina, za čo som im veľmi vďačný, avšak táto čiastka už prekračuje ich možnosti. Práve preto potrebujem vašu pomoc, aby som mohol pokračovať v ceste za mojím snom. Za každým veľkým športovcom stojí rodina a komunita. Moja rodina mi dáva všetko, aby mi umožnila naplniť moje sny. Teraz máte možnosť stať sa súčasťou môjho príbehu aj vy. Tento turnaj nie je len o hokeji, je o tom, že môžem ukázať, čo vo mne je. A dokazuje, že sny sa dajú splniť. Ďakujem vám za každú podporu, s vašou pomocou môžem ukázať, čo dokážem. Staňte sa súčasťou príbehu o odvahe, tvrdej práci a splnených snoch. Pomôžte Filipovi dostať sa do Quebecu. Kliknite na link a podporte ho ešte dnes. Každé euro sa počíta. Ďakujeme.